Čaute dámy a páni, pri novej hernej sérii z hry Silent Hill Homecoming. Kto ste fanúšikovia hororovú tematiku, tak vám vítam, pretože momentálne budeme hrať príbeh Silent Hill Homecoming. Budem ho hrať od začiatku do konca. Budete tomu rozumieť, pretože som našiel slovenčinu, takže možno bude bez chýb, možno nie. Takže pustíme sa rovno do príbehu. Are they here? Did they make it? Hey! Hey, talk to me! Say something! Oh, God! Oh, God! Hey! Hey, what are they doing? What's going on there? Hey, where are you taking me? No! Hey! No! Where am I? Hey, what is this place? Hey, where are you taking me? No! Where am I, man? Hey, wait! Where are you going? Don't leave me here! No, celkom zaujímavá pasáž, keď nás zobrali na vozíku a teraz sme momentálne nejakej psycho nemocnici, čiže som zvedavý, čo nás tu čaká. No poď, kámo. Jú, ale môžem povedať, že atmosféru tu má nádhernú. Ukáž, takže... Musíte zapniť si baterku. No jasné, že si zapneme baterku a už pôjdeme po slepačky. A to by som nechcel počkať. Najprv sa tu porozkúkam troška a potom môžeme riešiť ostatné veci. Zaujímavá výbavička. Toto by ste asi u svojho doktora vidieť nechceli, takže môžeme si myslím ísť preč odtiaľto. Takže nádherné to mi je. Počkaj, tam nechcem ísť, ale chcel by som sa ísť pozrieť, alebo budem musieť ísť von. Asi budem musieť ísť von, takže poďme. No tak ale, Karle, otvor. No, ty ukáž. Čau, kámo! Takže to nejde otvoriť. Prečo to nejde otvoriť? Dočkaj. Trubka vysielačka späť. To nechcem, ale... takže budeme potrebovať kód. Jaký tam bol kód? 0... Ne. Na tých dverách 206. Takže musíme ísť naspäť. No dobre, takže potrebujem... Čo je to? Tam som bol a teraz by som akože mal ísť kde? Nájsť ten kód a dostať toho chlapca ven. Lenže kde ten kód nájdem, to je ten problém. Hej, chlapče, nemôže ísť do tá von? Sakra. Asi nemôže, ukáž? Čo máme tuto, preskúmaj to. Naša bezpečnosť bola trochu oslabená. Pacient si na rentgenových snímoch zapísal kód od bezpečnostnej brány. Rengenový snímok zapísal, našli sme prvú polovicu, ale dorastá stále chyba. Ak by ste našli chybajúcu časť snímku, určite to okamžite oznámte vedúcemu ostraj. No, takže na rengenovom snímku, hej? Šesť, dva, štyri a to bol ako dáme. Čo to? Šesť,
6, 2, 4, takže to dáme asi pokus, omyl. 6, 2, 4, počkaj. 6, 2, 4, 1. Nie, 6, 2, 4, 2. Nie, 6, 2, 4, 3. Nie. 6, 2, 4, 4. Nie, 6. Sakra. 6, 2, 4, 5. Nie, 6, 2, 4, 6. Nie. 6, 2, 4, 7. 7. Nie. 6, 2, 4, 8. Nie. 6, 2, 4, 9. Že by... 6, 2, 4, 0. Nie, takže to bude dlhšie číslo potom. Takže kde ten snímek druhú časť nájdem? To je ten problém. Inventár, nemáte zase primiesce mapy. Tak to bude prúšer. Takže tu mám 6, 2... 4 a... Kámo, ty má jaký klinec z mozgu, hej! Počkaj. Čo je toto? Ciele. Ja som tu. Operačná miestnosť je tu. No počkaj. Svojím súčasným cieľom sa dostanete z menu mapy. Aha. Tak ale, počkaj. Tá druhú časť, akože budem musieť asi nájsť, čo? Bezpečnostné brány. Röntgenovú snímku zapísal kód do bezpečnej brány. Našli sme prvú polovicu od vás, ale chyba, ak by ste nejaký bude to čas. Oznámte, ja zase mu ostrahy. No, takže budeme musieť hľadať ten druhý kód, lenže kde ten druhý kód nájsť? No, dobre. Kámo, ty čo tu ležíš, nevidel si tú polovicu snímku? Alebo ty? Počkaj. Operačná miesto z NURS centre. Takže ja by som mal ísť tadeto, áno? Môžeš ich otvoriť. Kámo, tak toto? Nemôžem to preskúmať? Wow, tu bolo, aké detko plače. Ukáž tieto dvere, tam sa si nedostanem a... Ukáž mi toto. Takže to je zavreté tiež, takže musíme ísť. Sranda, tieto staré hry, to je paradička. No počkaj, tak teda kade mám ísť? Tade nie. Tak, takže by tade to. Počkaj chlapče, počkaj tu, hej, nikde nechoď, ja si hneď pre teba prídem. Lenže to bude kapánek asi trvať. Zavreté. Čo je toto? Môžem ísť sem? Môžem ísť sem. Kámo, tu je toľko dverí. A tu som ležal. Čo tu máme zaujímavé? Ja, počkaj, tu som už bol, takže sem nie. Ani sem nemôžem ísť, tak kade potom? Hmm.
konečně zjistit 206 má zajetra podstupit transorbitální lobotomii. Nariadil jsem mi ten den procedury, bola nasledujúca terapia zdvojnásobená. Kámo! Myslel jsem, že lobotomie boli zrušené. Kto naplánoval túto procedúru? Ty koky. No počkaj, ale ja keď som došiel hen tady, keď má hen ten... Tak kde mám ísť potom? Haló, chlapče, nevíš východ? Jaký je ten oný? 6, 2, 4? A keby skúsime, že 6, 2, 4, 206? Tak ukáž. 6, 2, 4, 2, 0, 6. Nie. Tak to je prúser, toto je jak raketa. Kámo, nemím sa dostať jednej nemocničí a nej. Tam nemôžem ísť. Haló chlapi, ale teraz už vážne, bez randy, že potrebujem oné. Ten kód. Zavrete. Že by toto ešte raz tu... Kámo, tu detsko plače. Zase energetický nápoj. Dobre, keď si ho zebral, ale ja by som stránka. Pacient pokračoval skokom cez okno a potom zničil susednú izbu. Pacient nereagoval na verbálne príkazy, traja členové personálu napokon pacienta premohli. Pacient upadol do katatonického stavu a prestal reagovať na vonkajšie podnety počas nasledujúce týždenné liečby elektrickým šokom. Nebolo potrebné žiadne obmedzenie, však už by nebolo, keď hneď také toľko elektriny zežral. Aha, tu musím preskočiť. Máme zavreté. A že by, počkaj. Vziať rentgenový snímok, odísť. Zeber ho. Lenže čo čil s ním? Čo je ako teraz s ním? Tento predmet čo? Tento predmet nemôžete použiť. Aha, ale asi už vím, kde bude treba. Tak ideme von teraz, hej, pôjdeme von teraz. Počkaj, teraz nenájdem tú izbu. Jaj! To čo je? Ty si sa tam kde zebral, prosím ťa? Fujky! No poď, už hádam tyto dvere tu, ne? Kámo, tak ja sa stratím aj na poschodí. Aha, toto to bude. Na rengeni niečo nevyškrabané, ale iba aj. Je to 6248872, to je 6248872. No boj mladý. Josh, where are you going? Tak ako to si robíš prdel, hej? Tak ja ti tu otvorím dvere, ty harant, a ty mi zdrhneš. Asi sa mu nejste moc. Tak mám za ním ísť, alebo jako? Aha, čo to je? Dobre, máme tu uložené. Teraz, čo budeme potrebovať? O to asi nič, ale jak toho malého, keď ho chytím.
Kámo, si ma nič laj. Ukáž, otvor to. Je niekto na... Je tu niekto? Kto by tu jedol? Mám tu niečo zaujímavé? Nájdem tam volaču, alebo... Veď tak tam nájde len hovno. Je tam snad niekto? No kámo, kúkneme sa mu. No nekúkneme sa mu. Dámy a páni, to je kočka. To je kočka. Chuj, ale dostává rekt. Holka zlatá, tebe nikdo nepovedal, že... Kdo s čím zachádza, ty aj schádza. Idem sem, alebo jsem si tu ještě něco nechal, alebo čo? Aha. Ja tady to musím ísť. Kamole, jak je nachystané bojové akcii. Ukáž? Zavreté, tam sa tiež nedá ísť. Takže budeme musieť byť opatrný a ísť tuto, chlapče, lebo. Počkaj, daj sem. Čau, fešák. No otvor to. Smože volá, ktoré dvere idú otvoriť. Idem to tu preskúmať. Wow. Počkaj, čím sa dávajú? Jak to schovám? Aha, to je výpad, dobre. Dočkaj, ale ja som chcel ísť pozrieť tuto. Tuto som chcel ísť pozrieť. Počkaj. Až aby sem? Nie, ani tam sa nedá ísť. A typujem, že naspäť to... Počkaj. Tiež nepôjde tak, že musíme ísť iba dopredu. Kamole, jak schovám ten nož? Na čo mám takto v ruke? Schovaj to! Kašleš na mňa? Pačil som ako kde. Takže to bude ešte zaujímavé. Počkaj, ciele. Utiec z nemocnice, nasledovať Joshua. Lenže kde je ten malý smradičov? Aby som ho nasledoval. Počkaj, tam nemôžem ísť. Ukáž. Kámo, tam je to traslava slečna. Vidíte ju tam vzadu? Neviem, či to vidíte dobre, ale tam je slečinka zatráci, je slečinka zatráci. Takže čo ešte mi zase zostáva? Do prdele práce. No poď, poď slečna. Kámo, tak toto nie, jako teraz čo? Toto si robíš prdel, nie?
Rychlo! Bože, ty jsi čajový! Wow, slečinka! Počkej, ale teraz by sa mi hodilo, aby som si ten nožík zebral. No, fajn. Keď to nepotrebuješ, tedy to v ruke máš. Keď to potrebuješ, tedy to v ruke nemáš. No, takže môžeme ísť. No! Takže troška sme to nastavili. A uvidíme, čo to bude robiť. Takže takto to nebude. Musíme jít zase sem. Haló, pane, jste v pohodě? Takže som zvedavý, čo ty malý smradí zprava. Ale nie! Tak, odsa by hoden. Tak to má byť, kámo. Tak to má byť. Tam to už nejda. Fujky! Nemôžem? Prečo nemôžem? Ukáž? Ukáž mi tieto dvere. A čo tu mám ešte? Ukáž, aj sem. Haló, pane, si v pohode? Vy čo sa tu válate? Kámo, ale tak. To boli ale hnusný. Čo mám? Čo som robí? Vypratá babika zajaca v jeho batohu. Ty poviem, že asi nám to na niečo hodí, ale tak uvidíme, že na čo uvidíme časom. Takže... Počkaj. Neviem, jak nahlas bude tá hra, dúfam, že ma bude očuť. Ale keď tak... Na budúce pri ďalšom pokračovaní tohto príbehu to upravím. A dám nejako. Ukáž, čo je tu dole? A tam jsou ty pekné slečny. Ano, slečny. Aj karamba. No tak pojď. Aj, asi by som mal ísť preč. No pojď. No poď. Kámo, to je súboj. Slečinky dlho nevydržali. Máme tu niečo zaujímavé, čo by sa mi hodilo. Tento chudiak to už má zrejme za sebou, ale tak... Počkaj, skúsime tieto dvere. Dvere sú zatvorené reťazou, ale hýbaj! Takže musíme ísť sem. Kámo, čo si neranejkoval. A tu mám menší problém, že mi to niečo kúči na kečku a to by som nebol rád, keby mi také bolo čože. Kámo, tu sú všade čmáranice a ja nevím, na čo mi to bude. Energetické nápoje, balíček prvej pomoci. By som si je mohol dať, ne? Počkaj, ale inventár mám kde? Pod T-čkom. Dobre. Takže to obejdeme, aby nás to neopúkalo, ale prečo idem hore? Či ja som bol dole na spodnom poschodí, alebo...
Kámo. Jož. A kluč. Kluč od operačné sály. No. A čili jako by musel hledat tu operačnou sálu, hej? Operač, teatr, a já jsem kde? No! Takže teoreticky já bych se mohl vzít. No nemohl. Takže se musím asi vrátit. Já jde o ty hony. O té reťaze. To bude ono, no. Dvere jsou zatvorené reťazou, ale však ty lulo. Použil jsem kluč do operačné sály. No, vidíš to. Není si až taký marný. A jako teraz by si ho mohl otvoriť, ne? Juuu. Máme to niečo zaujímavé, čo by sa mi hodilo? To bude účet za elektrinu, to by som nechcel počkať, máme ďalší papírek. Nastavenie stroja na elektrošoky nad prah záchvatu prinieslo pôsobivé výsledky na pacientoch. Najdepresnímejší, najzúrivejší pacienti sa vracia úplne poslušní, vedľajšie účinky sú len nepatrné, strata pamäti zo pár vyklbených kostí, jedna zlomená noha a jeden pacient si odrizal jazyk. Vábivé vyhliadky. Táto nehoda bola celkom príjemný vedľajším efektom. Pretože tento konkrétny pacient bol navyše jeden z našich najľučnejších. Naradil som lekárom, aby pokračovali s touto úrovňou intenzity pri všetkých terapiách. Kámo, tak to musel robiť bordel. Dočkaj, ale kde som došol, hentade som došol a teraz by som chcel ísť. Tade to... Tak, no tak, skoč tam. Bože, toto ovládaní. Kámo, tu si ty malý smrad. Joshua, is that you? I'm busy. Go away. What are you doing here? I want my toy. How did you get here? Someone brought me here. They told me Robbie was here. They lied. Is there anything I can do? Find Robbie. I want my toy. I haven't seen any toys around here. Guess you're not my friend. Okay, I'll go see if I can find him. Ty malý svrat, tak ja ťa dojdem oné zachrániť a ty mi povíš, že chceš hračku. Takže ešte hračku mám hľadať, či potom to ťa nájde. Kde som? Joshua. Intenzívka. Ona intenzívka. Kámo, tak toto je ako, že ten chlapec troška prehnal. On ste svoju hračku. Energy drink, fajn. Tu si to uložíme. Za jednu hračku ja sa tu mám teraz... Ukáž? Správa o nezvestnom pacientovi. Izba 205. Pacient sa stratil, naposledy ho videli v spoločenskej miestnosti s ostatnými. Zvyšok správy je rozmazaný a nečítateľný. No, tak asi bol sakramentský nasrtý. Tak ale, haló, chlapče? Jako... nic... Čo to bolo? No to prdeli. Jako nic zlom, ale kto ti tu bečil hračku hľadať? Ukáž, čo je tuto? Až sme mohli ísť do týchto dverí, dá sa to otvoriť?
Oh, does it? Tak, ale to si zapozdrav, hej? Sian do vnútra odísť. Kámo, tak to si robíš prdel. To za takúto hračku som išol. Dobre, ty malý smrad. Kámo, jak tam letel. Uj, ty hnusný chrobáci. Otvor to. A kde si? Á, tu máš tú svoju hračku. Tak si sa mi vieš mať? Nedám ti hračku. Tak to si robí srandu, ty malý sprat. Tak ja ti donesem hračku a ty mi zdrhneš. Kámo, ešte som mal aj chrobáka na seba kvôli tebe. Ty brďo. Zeber to. Tak toto si si posral, to nemyslíš vážne. Jako, jak ma teraz nasral. Hej. Chlapec môj. No čakali, ja si preskúmať každý jedný oné. Dvere. Pretože tam môžem nájsť niečo zaujímavé. A môžem to otvoriť? Nemôžem to otvoriť. A čo tam bolo napísané? Myslím, že pracuje slabý zvuk. Myslím, že počujem slabý zvuk pliechajúce vody na brehu, prichádzajúci práve spoza týchto dverí, ale to nie je možné, toto je nemocnica. Neotvoríš to? Neotvoríš to. Tak ale to si robíš sra... Jaj, čo? Teraz sa cesta nedostanem. No. A regulérne som teraz akože predeli. No nič. Ideme si to uložiť teda až... Ukáž, môžem to otvoriť? Nemôžem, vzdiať to samo poskôr, nemôžem ich otvoriť. Ale však, kamo! Sú zaseknuté, tady to sa nedostanem ven. No. Počkaj, že by... Toto mi nepomôže. A chcel by som si to otvoriť. Tak. Vložíme si to. Takže dámy a páni, to bol úvod do hry. Silent Hill Homecoming. Takže budeme pokračovať v príbehu aj na budúce. Čiže nezabudni si zobrať potom niečo dobré, nejaké to čipsiky a takéto veci a vidíme sa pri ďalšej epizódke, kde budeme hľadať toho smrada Josha. Čiže zatiaľ sa maj pekne. Čau!